V lete roku 1914 vypukla Prvá svetová vojna, ktorá je známa aj pod pojmom Veľká vojna. Dôsledky tejto vojny sú známe, avšak 6 mesiacov po vypuknutí vojny sa odohrala aj pamätná situácia. Už keď sa blížil vianočný čas, očakávalo sa, ako to bude s vojnou pokračovať. Samozrejme po ťažkých bitkách, ktoré sa odohrali pri Marne, Monce alebo Ypres, sa neočakávalo, že by sa vojna zastavila. Čo sa však udialo na spomínaný pamätný december roku 1914? Začalo to ešte pred samotnými Vianocami. Neutrálne štáty sa snažili žiadať o mier počas sviatkov. Taktiež o mier žiadali aj britské sufražetky, ale nepochodili. 7. decembra roku 1914 vydal žiadosť o mier aj pápež Benedikt XV. Najprv sa naozaj uvažovalo o mieri, ale napokon to bolo zamietnuté a boje mali pokračovať aj cez vianočné sviatky. 24. decembra roku 1914 na frontoch pri Ypres Nieuwchapel si vojaci v nemeckom zákope postavili malé vianočné stromčeky, ktoré obdržali z Nemecka. Nad nemeckými zákopmi sa rozsvietili tlmené svetlá. Briti boli zaskočení, nevedeli, či sa Nemci chystajú útočiť počas sviatkov. O pár chvíľ na to však započuli vianočné piesne, ktoré začali spievať Nemci v zákopoch. Briti rýchlo pochopili situáciu a začali spievať vianočné koledy. Hovorí sa, že po tomto speve došlo aj k opusteniu zákopov. Nevie sa presne, kto opustil zákop, ale je známe, že prekročil územie nikoho. Je jasné, že ak by sa nejednalo o sviatky, tak tento počin by znamenal paľbu z druhej strany. Avšak keďže šlo o Vianoce, žiadna paľba neprebehla. Postupne sa osmeľovali aj ďalší vojaci a dokonca aj delegácie s dôstojníkmi. Podľa zdroja boli Briti nesmelí a znova nevedeli, čo si majú myslieť, ale napokon sa aj oni rozhodli pre rovnaký krok. Stretnutie sa viedlo v priateľskej atmosfére a keď sa nad tým zamyslíme, tak ide o zaujímavý jav, pretože aj vo vojne sa preukázala ľudskosť. Nemeckí a britskí vojaci komunikovali v angličtine a dokonca si odovzdávali darčeky. Vojaci si dávali to, čím disponovali v zákopoch. Šlo napríklad o čokolády, alkohol či iné menšie darčeky. S týmto prímerím sa šíri aj informácia o improvizovanom futbale. Našli sa ľudia, ktorí si nejakú dobu hovorili, že je to len romantizovaný mýtus a nič podobné sa neudialo. Avšak dnes už máme dôkazy o tomto futbalovom zápase. Prvý dôkaz pochádza z denníka nemeckého vojaka, ktorý slúžil v 134. saskom regimente a šlo o 24-ročného Kurta Zemiša. Tento denník sa našiel na povale jeho domu. V denníku sa píše, citujem: Začali sme sa rozprávať a Angličania doniesli zo svojich zákopov futbalovú loptu. Po krátkom oťukávaní sa spustila veľmi živá hra. Na jednej strane sme sa cítili skvele, no na druhej to bolo veľmi zvláštne. Myslím si, že britskí dôstojníci cítili to isté. Tento improvizovaný zápas skončil 3-2 pre Nemcov a dozvedáme sa o tom z ďalšieho dokumentu na túto pamätnú futbalovú udalosť. Ide o denník nemeckého porúčika Johannesa Niemana, ktorý slúžil vo vojne v 133. saskom regimente. V jeho denníku sa píše, citujem: Začul som, že sa naši a škótski vojaci pustili do reči. Vymieniali si cigarety, čokoládu a iné predmety. Neskôr škótsky vojak priniesol futbalovú loptu. Ako by ju zobral odnikadiaľ a o pár minút sa rozbehol živý futbalový zápas. Hra na zamrznutom teréne bola veľmi náročná, no my sme sa striktne držali pravidiel, okrem toho, že sme hrali okolo hodiny a bez rozhodcu. Hra skončila výsledkom 3-2 pre Fritzov proti Tommys. Koniec citácie. Po sviatkoch sa všetko dalo do poriadku a pokračovalo sa vo vojne. Takéto prímerie sa udialo aj na iných frontoch, avšak nie všade. Napríklad Francúzi a Belgičania bojovali naďalej aj počas sviatkov. Spomínané prímerie bolo doménou hlavne nemeckých a britských vojakov. Celkovo sa počas sviatočného prímeria zúčastnilo 100 000 vojakov, ktorí spoločne odložili zbrane.
Táto udalosť sa stala námetom pre rôzne filmy, knihy, piesne, dokonca na YouTube je uverejnená aj veľmi podarená reklama.